Takže čusrus. Dneska som, no najprv sám na začiatok ospravedlním, že dlho nebolo video, lebo ja proste nemám čas, ale akurát tu teraz natáčam u druhej babky, kde je lepší počítač a lepší mikrofón. No proste lepšie všetko. No a dneska som sa rozhodol, že zahráme Minecraft, lebo už v škole mi to hovorili skoro furt. A rozhodol som sa, že si dáme Creativis a postavíme si aké si dáme meno. Nic nie. Tak dáme si Creative a dáme si Superflat a aby to nebolo, alebo stačí mi. Radšej si to ondím. Potom takto sa to ináč dobre robíš, tak dáte si a dáte si treba, že 50. A to si, že use preset a dám. Tak. OK, tak dáme create new world. No ideme na to. Teraz sa mi to načíta. No. Tak. No, hneď dedinka pekná. Ale, a tam je ďalší, ešte koľko ich tu je. A tam je ďalší? Nehovor, že aj tady jedna bude. No. Tak, tady si postavíme ten domeček, ale z jakých blokov? Dáme to, ja si radšej stavám z birchwoodu a toto a ešte kde to je. Toto. Tak. Keď môžeme ísť na to tak, jaké by niečo jak stĺpy by som dal takto, najprv. Asi raz, dva, tri, štyri, takto 4. Pôjdem sem, asi bude asi takto veľký, raz, dva, tri, 4. A ešte tuto, raz, dva, tri, 4. A ešte tuto. Toto bude taký víc do kocky. Ne ako, keď ja... Počkaj. Takto. Raz, dva, tri, 4. OK, no. Tady by som, ten andezit by som dal takto na spodok. Takto. A ešte sa chcem opýtať, že môžete mi napísať do komentu, či mám točiť Mafia 1. Sakra, som vôbec takto. No Mafia 1, alebo jak sa to volá? 4. Alebo 2. Alebo GTA San Andreas. No proste niečo si vyberte, no. Tak, to dostávame, tieto dolné bloky. A pozdravujem do videa Erika Langa, Adama Noska, Aleša Pavlíka, Braňa Macka. A to je asi všetko. Ešte takto. Takto si dáme na vrch. Toto už bude ľahší. Minecraft hrávam 2 roky. Či koľko, asi aj víc. Ale ja som taký noob, že to co je postel? To sú kostíci. Oni majú aj takové nálepky. Taký noob, v tom nejsom. A dobre vím, že cez dvere nevyteče voda. Že Erik Lang. No tak, tady by som dal asi tak. Ne, tam budú okna. No takto dáme asi okna. Neviem, či mám dať tieto, alebo tie tenké. Asi, to co? Ja aj toto nový magma bloky. Ja si asi vyberem, dá sa čierne. Tak. To si takto postavíme, to za chvíľu. Ups. Sakríš. No a ešte sa možno pýtate, že proč nejsem vidět. No je to preto, lebo proste, no babka, kde to natáčam, nemá teraz webkameru
Ale môj Ivo povedal, že ju kúpi. Takže ma potom uvidíte. Ale myslím, že to nenaruší nič, že to bude horší video alebo tak. A ešte chcem pozdraviť Matúša Vala a Aďa Vala. No, tak. No, hurá. Ešte sa môžete napísať do komentu, či sa tešíte na prázdniny. No. Tak toto by už mohlo byť potom. Možno v tomto, možno v druhom dieli spravíme interiér, ešte si to rozmyslím. Najviac neznášam na domoch, keď musím robiť strechu. Takú zo schodov, takú strechu. No proste, ale to neznášam, ako strašne ondí, ale teraz ma dobe niečo napadlo. Že dám, ne, to je škaredé. Dáme títo a spravíme to takto. Tú strechu. Joj. Neviem, či som chorý, lebo co, ale jak si mýtajte soplík. No, tak. Do popisu vám dám kanály na mojich kamošov. Tak. No a ako som hovoril už v minulom videu, jestli som nevidel, tak si to kúkni. No, som proste hovoril, že budem mať nový počítač a budem mať doma. Takže to nebude tak skoro, lebo ešte sa zvýšila cena, lebo potrebujem monitora. Vymenili s brachom skrinku a také veci, no. Tak, paráda. Ale jak tak na to kúkam, ale vyzerá to fajné. A dám si teraz nejaký blok si zaberem, ja by som tam osobne asi dal tento Chiseled Stone Bricks. Tak a takto. No, okej. Nevyzerá to moc dobre, ale... What? Tak, okej. Takto ešte... Snad to bude celkom pekný dom. Potom keď chcete, tak na konci videa vám ukážem, jak som hral kreatív a mám tam kino. Ale až na konci videa, teraz musíme najprv toto rozstavať. Takže... Keď spravím tento diel ešte ten interiér, tak možno na budúcom dieli budeme robiť ďalšie domy. Ešte dám takto jeden bločík a takto. No, proste ďalšie domy a neviem, dám tam dedinčanov alebo tak, a blízko dediny to je. Tak. Mám taký dobrý pocit, že toto bude pekný dom. Tak. No poď. Tak. Toto je celkom dosť dlhavé, toto neznášam nikdy na stavaní domov. Okej, no to už takto. Tako tu dám, nech to rýchlejšie trochu. No, paráda. No ježiš, to je zdlhavé. Koľko ešte? Ježišmaria. Raz, dva, tri, štyri. Tak, toto už je rýchlejší. No. Snad sa vám tento mikrofón páči, nie je to jak ten, co mám u druhej babky. No. Poď. A ešte ďakujem môjmu bratrancovi, ktorý mi ten mikrofón dal. No. Tak, domeček už sa pomaly stáva, už bude asi dostávaný za chvíľečku. 3, 4.
Raz, 2, 3, 4. Raz, 2, 3, 4. Tak to vyplníme. Aha. Jop. Dovnútra, že by sme išli. Spravíme ten interiér, no ne, teraz. No a ten domek nevypadá zle. Tak, to bude vchod. Tuto. A tady už vidím chybu. No. Ja myslím, že by sme si ten interiér mohli spraviť aj v tomto dieli a na budúcom budeme robiť už niečo iné. Tak, jaké dáme osvetlenie? Dám to na starý dobrý triček, na čo potrebuje torčku, item frame, tak item frame a nejaký ten slebíček, jaký treba tento. No a je to veľmi ľahké. A bože, naskôr nemôžem takto na toto, takto, na torčku, item frame a do toho ten slab. Ja osobne stavím quartz slab. No. A vidíte, toto jakýby proste je torčku a vyzerá to vážne cool. A to si tak takto dám. No, tink, ring, hej, kámo, čink, no pohni si, Paťo. Tak, tak, tak a ideme na sleby. Sleba, takto, takto. Snad sa mi som aj spavnú príšery, to by bolo vážne zlé. Si zatiaľ tak. Tak, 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 tak. Máme to tu krásne osvetlené a do stredu by som dala vždycky, ja to dávam. Spravím 3x3 kocečku. Dám si sem glowstone. Áno, vidíme to veľmi nubacké, ale a sú to osvietené. Čky a treba až dám ich takto. Paráda. No tento domeček sa mi vážne páči. Asi najkrajší domeček je Minecrafte. No okej. Interiér. Podlahu jakú dáme. Ja by som dal teda aspoň takto 3 pásy tej podlahy a ukončil by som video a potom na druhom ďalej by sme to dokončili. Tak. Paráda. A teraz si vymyslieť takú podlahu. Tento magma blok je škaredý. Vážne sa mi nepáči. A ja by som to asi dal. Jak to dávam skoro vždycky. Že tam dám jungle woody, ale dám ich takto. Môžete napísať do komentu, či sa vám zvonku ten dom aj páči, mne osobne áno. Ešte vymyslím dvere. Možno bude na pistóny a... Oh, hej, hej. Tak, takto, takto, tak. No a ja vidím teraz von a... Ahoj, creeper. Jasne, že creeper, no. A toto by asi mohlo byť všetko z tohto videa. A vidíme sa pri ďalšom dieli z Minecraftu alebo iného videa. Takže